do videa hovoriť. Ak budete chcieť, aby som vám ako ukazovala nových brawlerov, povedzte, vám ukážem. Ako vidíte, keď som nejakú dobu nenatáčal, tak som na chvíľu hral a mám už 20 000 pohárikov. Dneska budem hrať s Pokom, iba s Pokom. A budem hrať futbal. A napíšte mi dole do komentárov, čo by ste chceli, aby som o čom natáčal. A keby ste chceli ísť do môjho klubu, tak vám na konci videa ukážem, ako sa volá. A napíšte mi ešte aj dole do komentárov, či poznáte Ultrasanio. A ak budete chcieť, tak vám budem aj do týchto videí dávať pesničky. To je iba na vás, hej? Takže napíšte a ja vám budem dať. A akúkoľvek budete chcieť. Keby ste náhodou chceli, že sa vám video nepáči kvôli nejakej veci, tak povedzte. A stavme sa, že ak dám gól, tak vy mi dáte odber. Tak musíte dať odber. A chcete, že ako sa volá môj klub, vidíte na obrazovke. A skúsime aj solo. A dúfam, že ma aj sledujete na Instagrame. Zatiaľ tam nedávam také veci, napríklad o
videách, ale zatiaľ tam dávam ako o prírode a tak. Takže ma to môžete sledovať. A aj si písať. A tu si môžete pozrieť, akých mám brawlerov všetkých. A napíšte dole do komentárov, či máte tento skin na Mortisa. Tak ahojte.